Milosrdenstvom a pokojom toho, ktorý bol, ktorý je a ktorý sa vráti od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Drahí snúbenci, Matej a Lucia, drahí príbuzní, bratia a sestry, títo dvaja mladí ľudia tu dnes stoja pred Božou tvárou a vo vašej prítomnosti, aby si slúbili vernosť, lásku a my ich chceme vyprevadiť Božím slovom na ich spoločnej ceste. Preto z úcty oproti slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si slovo Božie, ako je napísané v liste Kolosenským v 3. kapitole. Prečítam verš 13. a 14. Znášajte sa vo spolok a odpúšťajte si, ak by niekto mal sťažnosť proti niekomu, ako aj Pán odpustil vám, tak aj vy. A najmä priodejte sa láskou, ktorá je spojivom dokonalosti. Amen. Môžete si sadnúť prítomní. Drahí snúbenci, Matej a Lucia, príbuzní, bratia a sestry, dnes sa tu stretávame pri takej radosnej udalosti, aj keby ste dnes nejaký vážni dvaja. Pri radosnej udalosti, my sa ostatní z toho tešíme, tak snad sa budete aj vy z toho tešiť. A asi ako keby ste vedeli, čo chcem hovoriť. Lebo na úvod chcem hovoriť to práve, že nie vždy tak manželstva po rokoch, po čase vyzerajú. A že každé jedno manželstvo skutočne zažije aj svoje ťažké chvíle, ťažké dni, ťažké obdobia, že tie chvíle možno radosti a toho pekného vystriedajú aj také náročnejšie chvíle. A že jednoducho, či chceme, či nie, asi nie je také manželstvo, kde by si tí dvaja vzájomne neublížili, kde by možno jeden druhého nejako nesklamal, kde by jeden druhému nespôsobil bolesť. Prečo? Prečo je to tak? Nuž, jednoducho preto, lebo tam, kde ľudia spolu žijú, tam si aj ublížia. Tam, či chceme, či nie, tam ľudia na seba aj narazia, tam sa stretnú, tam si vymenia názory. Ten spoločný život, ktorý žijeme, je skutočne v manželstve radosný život, ale je to aj život plný egoizmu. Je to život, kde ľudia narazia jeden na druhého, na pýchu toho druhého a tak sa to dotýka toho spoločného vzájomného vzťahu. A nikde v podstate sa to neprejaví viac ako práve v manželstve, kde tí dvaja najviac na seba narazia a kde sa najviac musia spolu formovať. Taký je život, že spolu s tým krásnym, čo zažívame, čo prežívame, život prináša aj mnohé bolesti, mnohé ťažkosti. No prečo som si tým istý? Pretože my ľudia sme hriešni. My ľudia sme skazení a preto zažívame aj ťažké dni, aj ťažké chvíle, pretože hriech deformuje spoločenstvo, hriech narúša vzťah a hriech narúša nielen vzťah s Bohom, ale hriech žiaľ narúša aj vzťah medzi nami ľuďmi. A preto spôsobuje mnohé problémy a ťažkosti. Vzťahy sú vlastne takým skúšobným kameňom nášho kresťanstva. Na tých našich vzťahoch sa ukáže, či sme skutočne kresťania, alebo nie. Na našej láske, alebo na našej neláske, k ľuďom, tým, ktorí žijú okolo nás, sa ukáže, či milujeme Krista, alebo nie. Čo teda máme robiť vtedy, keď sa tie naše vzťahy pokazia? Čo máme robiť vtedy, keď si vzájomne ublížime? Ako máte napraviť to, čo je pokazené? Ako môžete zlepiť to, čo je rozbité? Dnes vieme, že stačí sekundové lepidlo a dokáže zlepiť veľké množstvo vecí. Dokážete sekundovým lepidlom opraviť, ale žiaľ, medziľudské vzťahy sa nedajú tak jednoducho zlepiť a opraviť. A tak sa chceme pýtať, čo dokáže pomôcť, keď sa vzťahy narušia, keď to zaškripe, keď prídu tie bežné dni, možno nie také krásne, nie také slávnostné, ale keď prídu dni, kedy prídu aj starosti a problémy. No a Božie slovo dnes ponúka také riešenie, možno taký návod na použitie, návod na to, čo môžete robiť, keď to možno neklape, keď si možno ublížite, keď prídu aj tie ťažšie dni. To prvé, čo Božie slovo hovorí, znášajte sa.
Znášajte sa vo spolok. To je to prvé, čo vám dnes chcem z Božieho slova povedať. Ako som už povedal, tam, kde ľudia žijú, tam si aj ublížia, tam sa aj zrania, tam sa zrazia, tam sa aj zaiskri, aj ublíži. Môžete sa spýtať všetkých, ktorí už v manželstve žijú dlhší čas. A nepoznám taký pár, ktorý by bol úplne bezproblémový. Aj keď to nikto z nás nechce. Nikto z nás to nerobí tomu druhému úmyselne, veď koniec koncov práve ten manžel či manželka, to sú tí najbližší ľudia, to sú tí ľudia, ktorých sme si my sami vybrali, to sú ľudia, ktorých máme v podstate najradšej. A predsa mnohokrát platí, že práve týmto ľuďom dokážeme aj najviac ublížiť, najviac im uškodiť a najviac to potom aj bolí. No a čo na to vlastne hovorí Božie slovo? Akú nám dáva Božie slovo radu? Už tú prvú radu, ako som už spomenul, Božie slovo hovorí, znášajte sa vo spolok. Čo je to tá znášanlivosť? Čo to znamená, že sa máte navzájom znášať? Už znášanlivosť je ten vnútorný postoj k druhým, že vlastne hneď po prvom probléme s nimi neskoncujeme. Že unesieme aj to ťažké. Že nezlomíme nad tým druhým palicu hneď pri prvom probléme. Nestratíme trpezlivosť, lebo láska má dlhý dých. Láska znesie, unesie aj to, čo sa bez lásky uniesť nedá. No a kto je ten znášanlivý človek? Nuž je to človek, ktorý nažíva s ľuďmi v zhode. Bez nejakých konfliktov. Je to to, keď rešpektujeme činy, keď rešpektujeme názory toho druhého, aj keď sú možno úplne iné, ako sú tie naše. Znášanlivý človek je človek, ktorý dobre sa znáša s inými ľuďmi. Znášanlivosť je teda snaha žiť s inými v zhode. Je to rešpektovanie názorov iných. Je to postoj človeka, ktorý veľa znesie. Znesie možno aj urážku, možno aj zvýšený hlas, možno aj výbuch toho druhého. Ale Božie slovo hovorí, že nie len jeden z partnerov má byť ten znášanlivý. Božie slovo hovorí, znášajte sa vo spolok. Teda aj vy dvaja sa máte vzájomne niesť, vzájomne zniesť toho druhého. Aj vtedy, keď možno bude protivný. Ty, Lucia, máš znášať Mateja, aj keď možno bude hundrať a možno bude nepozorný k tvojim potrebám. Ale platí to aj naopak, že ty, Matej, máš niesť a zniesť aj ľudsku, aj vtedy, keď možno aj počase zistíš a možno spoznáš mnohé chyby, mnohé nedostatky, mnohé možno povahové veci, ktoré ti budú vadiť. To je to prvé, čo vám Božie slovo hovorí, aby ste sa vzájomne niesli a znášali aj to, čo nie je ideálne. To druhé, čo Božie slovo hovorí, je odpúšťajte si. Odpúšťajte si, ak by niekto mal sťažnosti proti niekomu, ako aj Pán odpustil vám, tak aj vy. To hovorí Božie slovo. Mnohé tie manželské páry sa po rokoch spoločného života začínajú v podstate jeden na druhého sťažovať. Hej, chlapi si sadnú s ďalšími chlapmi a už to nie je moja drahá, moja láska, už je to moja stará a tak podobne. A jednoducho nastávajú problémy, nastáva sťažovanie sa jeden na druhého, nastáva možno ohováranie, možno to, že manželka dvihne telefón a volá svojim blízkym a hovorí, no a ten môj zase urobil to a to a neurobil to. A sťažovať sa vieme na všetko možné, na svojho partnera, na ten vzájomný vzťah. Ale sťažnosti sú veľmi nebezpečné. Isté, že človeku je niekedy ťažko a niekedy možno sa mu uľaví, keď sa posťažuje, ale je dobre, keď si na to budete dávať pozor a keď to nebudete robiť, alebo čím menej. Prečo? Prečo sú tie sťažnosti, tie žaloby na druhého také nebezpečné? No, lebo toto práve robí diabol. Viete, diabol je ten, ktorý na nás žaluje pred Bohom. Diabol je ten, ktorý sa na nás sťažuje.
On nás obviňuje. No a každý jeden, kto žaluje na toho druhého, robí to, čo chce diabol. No a v manželstve je to zvlášť vidieť, ak budete jeden na druhého žalovať a sťažovať sa pred inými ľuďmi. Preto bude dobré, keď ani Lucka, ani ty, Matej, túto prácu prenecháte diablovi a nebudete mu v tom pomáhať, lebo to váš vzťah neupevní, práve naopak. Môže ho len zneistiť a rozbiť. Božie slovo nám totiž hovorí, že nemáme žalovať na iných, ale práve naopak. Ak aj vznikne problém, tak sa nemáte sťažovať, ale máte odpúšťať. To je to, čo je veľmi dôležité. Odpúšťajte si, ak by niekto mal sťažnosti proti niekomu. Možno si poviete, no dobre, ale kde zobrať silu, keď prídu veľké možno sklamania, ublíženia, kde vziať silu, keď skutočne ten druhý urobil niečo, čo nie je dobré v mojich očiach. Kde vziať silu, keď nevládzem odpustiť. No Božie slovo nám hovorí, ako aj Pán odpustil vám, tak aj vy. Teda my, kresťania, máme úžasný vzor. My máme úžasný príklad Ježišovi Kristovi. On nám odpustil. Odpustil nám úplne všetko. Odpustil nám všetky naše zlyhania, všetky naše viny, všetky naše hriechy. A možno, keby sme si predstavili, no tak čo by bolo, keby to isté povedal Pán Ježiš, keby Pán Ježiš sa na nás sťažoval a neodpustil nám. No určite by sme boli zatratení, zahynuli by sme večne. A tak ten, kto sa už postavil pod Kristov kríž, ten jednoducho, keď vidí vinu iného človeka, vždy si uvedomí, že to ja som hriešný, že aj ja som zlyhal, že kvôli mne zomrel Kristus. Preto vždy, keď vám bude možno ťažké odpustiť tomu druhému, pozrite sa na to, koľko vám odpustil Boh. A každý jeden z nás žije iba z Božieho odpustenia, iba z Božej milosti a z Jeho lásky. Láska je teda zhovievá k druhým, nie k sebe, ale k druhým. Preto odpúšťa druhým, nie sebe, svoje chyby. A tak každý hriech, ktorý uvidíte jeden na druhom, má vám predovšetkým ukázať na váš hriech, na vašu vinu, a nie tak na hriech toho druhého. Teda odpúšťajte si. Pre manželstvo, pre ten najbližší vzťah tu na zemi medzi ľuďmi je to veľmi, veľmi dôležité. Aby ste si vedeli odpustiť, tak ako aj Kristus vám odpustil. A tá tretia rada, možno keď prídu starosti a problémy, ktorú tu hovorí apoštol Pavol, je priodejte sa láskou. On hovorí, a najmä priodejte sa láskou, ktorá je spojivom, alebo tým lepidlom, alebo tou páskou tej dokonalosti. Láska, teda Pavol hovorí, priodejte sa láskou. Láska má byť kresťanovým odevom, kresťanovým oblečením. Odev je vlastne to, čo na nás je vidieť, čo na nás vidieť na oko. No a Pavol hovorí, že na nás má byť vidieť predovšetkým lásku. Čo je na vás vidieť dnes? No, keď sa na vás dnes niekto pozrie, tak vidí, že máte krásne šaty, že ste nádherne ustrojení, hej? Že je na vás vidieť, že sa máte radi, že ste blízko seba, že patríte k sebe. No ale toto má na vás byť vidieť po celý život. Aj bez týchto sobášnych šiat, vždy na vás má byť vidieť, že sa máte radi. No a kedy to na vás bude vidieť? No už tedy, keď si obrazne každý jeden deň oblečiete lásku. Lásku jeden k druhému. Akú lásku? No už lásku, ktorá sa obetuje. Lásku, ktorá sa zrieka, ktorá sa vzdáva svojho osobného úžitku a prospechu v prospech druhého. Lásku, ktorá nepozerá na to, čo je dobre len pre neho, ale ktorá pozerá v prvom rade na toho druhého. Láske totiž nejde o to, čo je dobre iba pre mňa, ale o to, čo je dobre aj pre teba. A kde môžeme vidieť lásku? Od koho sa môžeme učiť? No znovu, tej najlepšej láske sa môžeme učiť od Krista. Znovu na kríži tam vidíme tú najväčšiu lásku. On za nás dal všetko. On aj za vás zomrel. Boh vám ukázal, ako sa máte mať radi aj vy. Že sa máte obetovať jeden pre druhého.
tak ako sa on obetoval kvôli nám. On je takým úžasným vzorom aj príkladom lásky. Lásky, ktorá je ochotná dať všetko i svoj vlastný život pre dobro, pre záchranu toho druhého. Nož, čo teda máme robiť, keď tie problémy prídu? Čo máte robiť, keď možno medzi vami to zaiskrí? Božie slovo vám hovorí, znášajte sa vo spolok, odpúšťajte si, ak by niekto mal sťažnosť proti niekomu, ako aj Pán odpustil vám, tak aj vy. A najmä priodejte sa láskou, ktorá je tým spojivom, tým lepidlom dokonalosti. Čo teda dokáže zlepiť možno naštrbené, pokazené, nalomené vzťahy? Čo dokáže zlepiť rozhádaných a možno roznievaných manželov? Nuž, dokonalým spojivom na ľudské vzťahy je jedine láska. Ona je skutočne to jediné, aj to jedinečné lepidlo, ktoré dokáže zlepiť tie rozbité vzťahy. A ani vy na to nezabúdajte. Lebo problémy určite prídu, prídu starosti, prídu ťažkosti, ale nezabudnite na to, že láska dokáže zlepiť to, čo je naštrbené. A Pán Ježiš nech je aj pre vás takým vzorom, takým príkladom, ako možno riešiť problémy. Nech je aj vašou pomocou. Na ňo sa spoliehajte v každom čase. Teraz, keď je vám dobre, keď ste takí vysmiatí, ale aj možno v tých zlých časoch, keď možno prídu aj starosti. K nemu sa utiekajte každý jeden deň vo vašom živote. Nech vás Pán Boh žehná a chráni aj vaše manželstvo pred každým zlom. Amen. Milí snúbenci, v žiadosti o uzavretie manželstva ste uviedli, že vám nie je známa žiadna okolnosť, ktorá by prekážala uzavrieť vaše manželstvo. Poznáte navzájom svoj zdravotný stav a dohodli ste sa na spoločnom priezvisku Mikuláš, Mikulášová. Keďže všetky náležitosti pre uzavretie manželstva sú splnené, pýtam sa vás, milý brat Matej Mikuláš, chcete s tú prítomnou Luciou Galuškovou dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Áno. Pýtam sa vás, milá sestra Lucie Galušková, chcete s tú prítomným Matejom Mikulášom dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Áno. Sľubujete žiť vo svojom manželstve tak, ako to od kresťanských manželov vyžaduje sám Pán Boh vo svojom slove. Sľubujete? Sľubujeme. Chcete tento svoj sľub pred Pánom Bohom a v prítomnosti týchto kresťanských svedkov potvrdiť? Chcete? Chceme. Prítomných prosím, aby povstali a vy poklaknite. Podajte si práve ruky a hovorte za mnou takto. Najprv ty, milý brat. Ja, Matej Mikuláš, slávnostne na svoju česť a kresťanskú vieru sľubujem pred trojediným Pánom Bohom, Otcom, Synom i Duchom Svätým a pred prítomnými kresťanskými svedkami, že teba, Lucie, rodená Galušková, ktorú som si dobrovoľne vyvolil za manželku, neopustím ani v biede, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku, ale budem ťa milovať, o teba sa starať, Vernosť ti zachovávať. A tak ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje s tebou verne nažívať až do smrti. A teraz ty, milá sestra, hovor za mnou takto. Ja, Lucie Galušková, slávnostne na svoju česť A kresťanskú vieru sľubujem pred trojediným Pánom Bohom,
Otcom, Synom i Duchom Svätým. Otcem, Synom a Duchom Svätým. A pred prítomnými kresťanskými svedkami. A pred prítomnými kresťanskými svedkami. Že tebe. Matej Mikuláš. Ktorého som si dobrovoľne. Vyvolila za manžela. Neopustím ani v biede. Ani v chorobe. Ani v šťastí, ani v nešťastí. Ani v nedostatku. Ale budem ťa milovať. O teba sa starať. Vernosť ti zachovávať. A tak, ako to Pán Boh. Vo svojom slove prikazuje. S tebou verne nažívať. Až do smrti. A teraz obaja spolu hovorte za mnou takto. Tak nám pomáhaj. Trojediný Boh. Otec, Syn i Duch Svätý. Na veky požehnaný. Amen. Amen. Vaše manželstvo, ktoré ste práve uzavreli, ja, služobník Božia Kristov, mocou svojho úradu požehnávam a za riadne kresťanské manželstvo vyhlasujem. Robím tak mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. S prosbou. Požehnaj vám Hospodin zo Siona, zo svojho svätého vrchu, a s napomenutím z Pánovho slova, čo Boh spojil, človek nerozdeľuj. Amen. Nech vám tieto obručky stále pripomínajú, že patríte manželstve jeden druhému. A ako oni nemajú konca, tak ani vaša láska nemá koniec. Nech trvá. Teraz si môžete dať prvý manželský bos. Mládež, manželia, tak aj my vám chceme zo srdca pogratulovať k vášmu sobášu a chceme aj touto piesňou vás povzbudiť a vyprevadiť do vášho spoločného života. Na veky, na veky, na veky.
otázok mnoho na perách má. Odpoveď na mnohé dnes nepoznám, že sme si súdení, to dávno viem, veď ťa ľúbim, milujem. Pred Bohom ľavo a sami pred sebou, svoj sľub sme potvrdili prísahou. Do rúk ti nevkladám iba svoju dlaň, sprevádzaj ma, miluj a na veky chráň. Prisahám ti vernosť a lásku, prisahám, nie na chvíľu krátku, ale na veky, na veky, na dlhý čas. Teraz proste v modlitbe, úprimnej modlitbe Otca Nebeského o pomoc, o milostivú ochranu pre svoje manželstvo, požehnanie pre svoje manželstvo. Hospodine, všemohúci Bože, ďakujem ti ako za mňa, tak aj za svoju manželku ľudskú, že nás každodenne zahŕňaš svojou láskou, že si nám dovolil dnes pred tvojim oltárom spečatiť našu lásku a uzavrieť tak kresťanské manželstvo. Ďakujem ti hlavne za nášho synčeka Milanka, ktorý nám robí každodenne veľkú radosť. Ďakujem, že mu dávaš zdravie, úsmev na jeho tvár a prosím, aby nám aj ďalej vyčaroval na tvárach len úsmev. Požehnaj prosím aj do budúcna, aby bolo naše snaženie o ďalšie deti úspešné. Ďakujem ti, že tu dnes v tento náš slávnostný deň nie sme sami, že sú tu s nami naši rodičia, krstní rodičia. Daj prosím ťa zdravie a silu do života aj našim starým rodičom, ľudským dedom, dedovi a babičke do Karvinej, môjmu dedovi, ktorí tu dneska nemohli byť. Pane Bože, prosím, veď naše cesty životom vždy len tým správnym smerom, daj nám lásku až na veky. Amen. Amen. A tak aj my ostatní pomodlíme sa za týchto manželov takto. Dobrotivý Bože, pre Tebou sa skláňame s ďačným srdcom za týchto dvoch mladých ľudí, za Mateja a za Lucku, za to, že Ty si ich spojil, že sa mohli stretnúť a nájsť, a veľmi ťa chceme prosiť o ich vzťah, o ich manželstvo. Prosíme ťa, aby, aj keď prídu možno ťažkosti, starosti, aby sa vedeli tak znášať vzájomne vo spoloch jeden druhého, aby dokázali niesť aj možno iné povahy, iné názory, inú výchovu, iné predstavy, aby dokázali sa mať radi a milovať sa, aby sa dokázali odpúšťať vo všetkom, aj keď si možno ublížia, aj keď narazia na seba, aby dokázali odpustiť každé jedno ublíženie. A daj, aby tak ako teraz je na nich vidieť, že sa majú radi, aby tak každý deň sa dokázali obliecť do lásky, zaodieť sa do lásky, a
Ak sa aj niečo pokazí a zničí, aby to dokázali znovu láskou lepiť, spájať a tak budovať svoj vzťah, svoje manželstvo, svoju rodinu. Chráň ich, prosíme, pred každým zlom, chráň ich vzťah od každého nebezpečenstva a daj, nech skutočne sa milujú a nažívajú v láske. Do tvojich svätých rúk vkladáme ich dvoch, celú ich rodinu, všetkých ich blízkych. Prosíme ťa, aby si ich aj nás všetkých viedol svojou milosťou, svojou láskou a svojim požehnaním a bol s nami v každom čase. My ťa chválime, vyvyšujeme a oslavujeme aj dnes, keď voláme sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A teraz ešte povstaňte a príjmite Božie požehnanie. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia, dará spoločenstvo Svätého Ducha, nech je a zostáva so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Teraz bude sviatosť krstu svätého, preto chceme poprosiť aj krstných rodičov, aby prišli, aj vás rodičov, aby ste sa tu teraz posadili. Aj vy prítomní môžete si teraz sadnúť a bude za chvíľu sviatosť krstu svätého. Tak aj vášho syna, krstného syna, chceme dnes odovzdať do Božích rúk a preto sa aj vám, rodičia, krstní rodičia, aj vám, príbuzní bratia a sestry, chcem prihovoriť Božím slovom, preto ešte v tejto chvíli z ústov proti slovu Božiemu postaňte a vypočujte si slovo Božie z Evanjelia podľa Lukáša. Z druhej kapitoly prečítam 52. verš. A Ježiš prospieval múdrosťou, zrastom a bol milý Bohu aj ľuďom. Amen. Môžete si sadnúť. Takže, drahí rodičia, krstní rodičia, príbuzní, tento text je veľmi krátky, hovorí o Ježišovi, ale v podstate je to taká časť z jeho detstva. Tento text vystihuje v podstate to, po čom túžia bežne rodičia, aj to, po čom túžia kresťanskí rodičia. Čiže po čom vlastne túžia rodičia? Nuž, rodičia túžia, aby ich dieťa prospievalo múdrosťou a zrastom. Tak ako sa to píše tu v tomto texte, že Ježiš prospieval múdrosťou a zrastom. Ak vidíme, že deti prospievajú zrastom, tak vidíme, že sú zdravé, že sú v poriadku, že všetko funguje. Deti v podstate v detstve najviac vyrastú do puberty, dokážu prerásť aj svojich rodičov. A keď dobre prospievajú, keď je všetko dobré, tak ako má byť, tak sa z toho tešíme. A o mnoho viac sa tešíme ešte, keď deti prospievajú aj múdrosťou. Keď sú nie len ako deti, ktoré rastú, ale aj keď sú ako deti, ktoré sú múdre. Ktoré spoznávajú svet, ktoré sa učia, ktoré spoznávajú mnohé veci. V podstate do 3-4 rokov dieťa sa musí veľmi veľa vecí naučiť. A tie základné veci poznáva do tých 6-7 rokov a naučí sa množstvo slov, naučí sa spoznávať svet, naučí sa rozumieť mnohým veciam, chodiť, jesť samé, obliekať sa a množstvo ďalších vecí. Váš Milan už dosť tiež narastol a ešte ak Pán Boh dá, tak veríme, že narastie. A to vám chceme želať ako rodičom, krstným rodičom, príbuzným, aby aj on prospieval s rastom. Aby v podstate ho Pán Boh žehnal, aby ho chránil, aby nič zlé nemusel zažívať v svojom živote, aby ten jeho telesný rast bol dobrý, ale zároveň, aby vzrastal aj múdrosťou. Ten telesný rast, on sa dá odmeriať, môžete každý rok merať, ako vyrastie. Tá múdrosť sa meria ťažšie. V škole sa ju snažia nejako meriať známkami, ale nie vždy to vychádza. Mnohokrát tí, ktorí možno majú v škole horšie známky, sú o mnoho múdrejší a šikovnejší ako tí, ktorí mali čisté jednotky.
Múdrosť sa meria veľmi, veľmi ťažko. Ale Božie slovo hovorí krásnu vec, že múdry je ten, kto pozná Boha. A blázon je ten, kto nepozná Boha. A to je to, prečo sme tu aj dnes. Že vy chcete, aby aj Milan bol pokrstený. Aby bol prijatý do tej Božej rodiny. Aby patril do Kristovej cirkvi. A to je to, čo je veľmi dôležité. Ak chcete, aby on prospieval zrastom aj múdrosťou, tak je dôležité, aby poznal Boha. Lebo ten, kto nepozná Boha, je blázon. Lebo viete, ono je tak. Človek môže byť veľmi šikovný, môže mať aj niekoľko červených diplomov, môže mať aj skutočne nádherný plat, ale keď príde smrť, tak toto všetko skončí. A mnohokrát mnohé veci padajú ešte skôr, ako príde smrť. A vtedy človek vníma, že to stráca zmysel. Ale ten, kto pozná Boha, ten vie, že naša budúcnosť je o mnoho väčšia, o mnoho širšia, o mnoho krajšia. Preto vám chcem želať, aby aj váš syn prospieval zrastom, aj múdrosťou. A potom je tu ešte ťa ďalšia túžba tých kresťanských rodičov. Aká je možno tá túžba kresťanských rodičov? No, aby ich dieťa bolo milé Bohu aj ľuďom. Tak ako aj tu o Ježišovi platilo, že Ježiš potom nielen prospieval múdrosťou a zrastom, ale bol milý Bohu a bol milý ľuďom. Tak aj toto chceme želať vášmu synovi, Milanovi, aj vám, aby skutočne ste ho tak vedeli viesť ako rodičia, krstní rodičia, aby ste ho vedeli tak vychovávať. Aby bol skutočne milý Bohu a milý ľuďom. Ak bude milý Pánu Bohu, ak bude on mať rád Pána Boha, ak ho bude milovať, tak určite bude potom milovať aj ľudí a ľudia ho budú mať radi. My kresťania totiž vieme, že náš život nebudú hodnotiť iba ľudia. Preto nie je dôležité iba to, aby sme boli milí pred ľuďmi. Ale veľmi dôležité je to, aby sme nezabúdali, že náš život v konečnom dôsledku bude hodnotiť Pán Boh. A preto je dobré, aby sme vedeli, že až tak nezáleží na tom ľudskom hodnotení. Až tak nezáleží na tom ľudskom pohľade, čo o nás povedia ľudia. Ale veľmi dôležité je to, ako nás vidí Boh. Ako na nás pozerá Boh. A preto vám želám, aby ste skutočne takto dokázali vychovávať aj vy, Milana, aby bol milý Bohu a aby bol milý ľuďom. Neviem, kto mu vyberal meno, či mama, či otec, či starý rodičia, či sused. Spoločne. A viete, čo znamená to meno? No vidíte, tak sa to dnes dozviete. Milan v podstate v preklade znamená milý. A práve preto som vybral aj tento text. Aby vždy, keď spomenete jeho meno, keď na ňo zavoláte po mene, aby ste si uvedomili, že z neho chceme vychovať človeka, ktorý bude milý ľuďom, ale ktorý bude predovšetkým milý Bohu. A to meno vám to môže celý život pripomínať. Že chceme vychovať z neho človeka, ktorý je milý pred Bohom aj pred ľuďmi. Tak ako to hovorí práve tento text o Ježišovi, že Ježiš prospieval múdrosťom a zrastom a bol milý Bohu aj ľuďom. Toto želáme aj vám, rodičom, krstným rodičom, aj celej rodine pri výchove Milana, pri výchove toho, ktorý má byť milý. Aby prospieval múdrosťou, zrastom a skutočne bol milý Bohu a bol milý aj ľuďom. Už sa ponáhľa asi. Takže snáď to zvládneme. Nech skutočne Pán Boh žehná vašu rodinu. Amen. Pán Ježiš hovorí, že už asi môže prísť aj tu, Milan. Že ja som vinný kmeň a vy ste ratolesti a kto zostáva vo mne a ja v ňom, ten prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nič nemôžete činiť. A prvnež by sme aj toto dieťa krstom zaštepili do vinného kmeňa nášho Pána Ježiša Krista. Povstaňte vy rodičia, krstní rodičia a odpovedajte mi na tieto otázky. Pýtam sa vás teda. Žiadate si, aby toto dieťa bolo pokrstené meno trojediného Boha Otca i Syna i Ducha Svätého? Žiadate si? Odmietate mene tohto dieťaťa,
neveru, hriech a všetky diabolské skutky odmietate? Keď ste odmietli neveru, hriech a diabolské skutky, vyznajte spolu so mnou a aj s ostatnými prítomnými vieru všeobecnú kresťanskú. Verím v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetu Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen. Prítomní sa môžu posadiť a vás sa ešte pýtam. Sľubujete, že budete vy rodičia i krstní rodičia vychovávať dieťa v tejto kresťanskej viere? Sľubujete? Teraz ešte sa budeme modliť modlitbu Pánovu. Vždy kresťania, keď bol niekto prijatý do cirkvi, stával sa Božím dieťaťom. Aj my v tejto modlitbe v podstate vyznávame, že patríme Bohu. Preto sa pomodlíme spolu modlitbu Pánovu. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky vekov. Amen. Pán Ježiš Kristus pred vstúpením na nebo povedal: daná je mi všetka moc na nebi i na zemi. Choďte teda a čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich meno Otca i Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. K tomu Pán Ježiš dáva aj úžasné zasľúbenie, ktoré je však aj s napomenutím, keď povedal: kto uverí a bude pokrstený, bude spasený. Kto však neuverí, bude odsúdený. Aké je meno dieťaťa? Z rozkazu Pána Ježiša Krista krstím ťa, Milan, v meno trojediného Boha Otca, Syna a Ducha Svätého. Amen. A tak už, Bože Otče, čo si Ty stvoril, Bože Synu, čo si Ty vykúpil, Bože Duchu Svätý, čo si Ty posvetil, to všetko odovzdávame do Tvojich svätých rúk. Tvojmu svätému menu však trojediný Bože, nech je česť i chvála od nás dávaná teraz i na veky vekov. Amen.
Že vyzerá, že máme ďalšieho speváka do spevokolu nášho. A tak Boh Otec, ktorý prijal tohto chlapca aj za svojho syna, jemu chceme ďakovať za jeho milosť, za jeho lásku a preto aj teraz sa skloňme a v duchu a v pravde sa pomodlíme. Poprosím jedného z vás, aby sa pomodlil a poďakoval za krst dieťaťa. Dobrotivý Pane a Bože náš, sme Ti vďační, že si nám daroval Milánka. Ďakujeme Ti za milosť, ktorú si mu preukázal vo Svetom krste. Prosíme ťa, pomôž nám plniť sľub, ktorý sme Ti dali. Dávaj nám múdrosť, aby sme naše dieťa vychovávali podľa Tvojej vôle. Nedaj, prosíme, zahynúť semienku viery, zasiatému Duchom Svetým do jeho srdca. Daj, aby rástol pod Tvojou ochranou a žil na slávu Tebe a na radosť nám i ďalším ľuďom. Ďakujeme Ti za to. Amen. Dobrotivý Bože, nebeský Otče, ktorý si zo svojej čírej milosti dal aj tomuto dieťaťu v krste svetom účasť na kúpeli znovu zrodenia. Ďakujeme Ti za to úprimne a srdečne. A prosíme ťa pokorne, dávaj mojej naďalej svojho Svätého Ducha, aby aj on veril v Ježiša Krista, aby ho nasledoval a kráčal ustavične cestou spravodlivosti. Daj, aby skutočne aj to jeho meno mu pripomínalo, že má byť milý ľuďom, ale predovšetkým Tebe, Bože. Do Tvojich svätých rúk chceme vkladať celú rodinu. Ty sám ich veď, žehnaj a požehnávaj. Amen. Tak teraz ešte povstaňte a prijmite požehnanie. Neprestajne sa modlite, za všetko ďakujte. Nech Boh pokoja a lásky zostáva so všetkými vami teraz, na veky vekov. Amen. A teraz budeme spievať záverečnú pieseň.